No, tak máme tu takýto čokoládový krém, takú náhradu za Nutellu v diete. Kúpili sme si to na základe odporúčania od firmy Golden Forms. Robia množstvo takých produktov, ktoré nahrádzajú nejaké bežné, povedzme nezdravšie alebo kalorickejšie produkty, ako napríklad toto je náhrada za Nutellu, majú náhrady aj za majonézy, všelijaké omáčky. Majú toho veľa, stačí sa pozrieť na internetovú stránku, ktorú sme dávali aj na náš HD Fitness Facebook page, je to www.goldenforms.sk, určite to tam nájde, navštívte to tam. Čo sa týka nejakých nutričných faktov, tak sú úplne až smiešné, pretože na 30 gramov sa udáva iba 4,8 kalórií, z toho bielkoviny je 0,026 gramu, sacharidy 1 gram, sodík tiež úplne smiešný gram, tuky 0,23 gramov, takže to sú akože pomerne smiešné hodnoty. Ale taktiež, čo sa týka ako zloženia, tak zloženia by som povedal, že obsahuje to samozrejme umelé sladidlo, pretože vtedy by asi také nutričné hodnoty nedosiahli, kebyže tam dali nejaký med alebo cukor. Je tam, môžem to celé prečítať, je tam pitná voda, otočený kakaový prášok, rastlinné vlákno, naturálna čokoládová príchuť, karamelové farby, naturálna príchuť pražených arašidov, naturálny arašidový extrakt, nejaká je tam, dokonca píše, že tam morská sol. Uvidíme. Kukuričný škrob, xantánová guma, kyselina mliečna, samozrejme tá sukralóza, benzoán sodný. Takže je to úplne otvorené, prvýkrát to otvárame. Takže Miško to ochutná, on sa na to dá ako prvý. Som zvedavý, ako to bude chutiť teda. Posuneme mu rýžové chlebičky. Dáme si to s takou pochutinkou našou obľúbenou. Rýžovými chlebičkami. Konzistencia relatívne hustá. Vôňa taká čokoládová, vyzerá to dobre. Uvidíme. Dám si radšej menej, aby som sa neprekvapil nemilo. Natrem aj Karolovi. Takže ideme na to, som zvedavý. No oproti inému čokokrému je to také rečie. Cíti tam tú čokoládu, ale chutí to trošku ako puding. Ako keby som si natral čokoládový puding na rýžový chlebík. A zostáva taká mierna pachuť, taká troška umelá po pochutnaní, ale myslím, že docela fajn, keď to spravím s nejakými proteínovými lievancami alebo palacinkami, tak to myslím, že bude dobré. Také na také dochutenie, presne keď dostanem chuť na nejaké niečo sladkého, tak myslím, že to bude docela fajn. No, poď Karolky. Voní to dobre. Ale cíti tam trošku takú umelú, je to predsa umelé. Čo ja viem, mne to moc nechutí všeobecne, ale je to fajn, akože keď budem mať chuť asi na sladké nejakú extrémnu chuť, tak si to dám, ale skôr fakt ako Mišo hovoril, že lepšie to bude s nejakou kombináciou z niečoho, keď budeme robiť napríklad proteínové palacinky a ako náplň do proteínových palaciniek, tam trošku tá chuť, tá umelá možno zmizne, ale takto samostatné to chutí tak ako puding z Teslka. Neviem, no, ale ináč je to fajn, no. Ale je to fajn, ešte uvidím, ešte budeme mať ďalšie recenzie týchto produktov. Ja som si napríklad objednal ešte aj barbecue sos, takú sladkú.
keď to príde, tak dáme ďalšiu recenziu, tak to dúfam, že bude o niečo lepšie. Ale toto není zlé, ako na také varenie akože do vločiek alebo podobne, tak to bude fajn. Takže odporúčame to, hej? Takže odporúčame to a sleduj HD Fitness kanál, lebo si loser.